Od konca leta ste sa po Kalinčiakovej dostali smerom z Terezie Vansovej len po križovatku z Juraja Fándliho. Po novom prejdete až na parkovisko pred Rotundou. Bavíme sa o tom, že sme v nejakej zóne rodinných domov a snažíme sa vychádzať v prvom rade v ústretí ním, týmto obyvateľom, ktorí tam bývajú, a ich požiadavka bola, aby sa vedeli dosť prakticky dobili bez toho, aby museli celý tento blok obchádzať. Kým v predošlej úprave bola Kalinčiaková od Rotundy po Študentskú obojsmerná, teraz sa po nej dostanete len smerom zo Študentskej ulice. V jednosmerke pribudol cyklopruh a parkovací pás. Na Hospodársku ulicu sa dostanete cez parkovisko pri supermarkete. Vytvorením jedného jazdného pruhu mesto reaguje na blížiacu sa platnosť zákona o cestnej premávke. 30. septembra nám bude platiť zákaz státia na chodníku, a keď si pozrieme tú prvú časť Kalinčiakovej, ktorá doteraz bola obojsmerná, tak v nej sa nemohlo stať na chodníku. Napriek tomu sme videli 4 mesiace, že auta neustále na tom chodníku stáli, nerešpektovali to, že sú v obojsmernej komunikácii a nezachovávajú potrebný priestor na túto komunikáciu. Tak aj preto sme prišli k tomuto kroku, že sme túto ulicu zjednosmernili. Do konca tohto roka chce vedenie zmeniť organizáciu dopravy v celom meste. Už teraz pracovníci územného rozvoja a koncepcií plánujú ulice na Kopánke a Tulipáne. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.